Je útorok 26. január. Vitajte pri najnovšom spravodajstve. Prezident Srbska Aleksandar Vučić informoval, že dnes do Srbska dorazila ďalšia zásielka, v ktorej bolo 10 000 nových vakcín proti koronavírusu. Podľa jeho slov je čoraz ťažšie vakcíny zabezpečiť a o ich dodávku treba bojovať. Bohaté krajiny sa totiž usilujú čo najväčšie množstvo vakcín zabezpečiť pre svoje potreby a menšie, slabšie krajiny sú v nevýhode a musia sa vedieť vynájsť. Na záver však povedal, že sme tvrdý národ a budeme bojovať o svoje prežitie. Ostaneme ešte pri prezidentovi. Aleksandr Vučić prijal pozvanie prezidenta Čínskej republiky Xi Jinpinga zúčastniť sa na 9. samite medzi Čínou a štátmi centrálnej a východnej Európy. Samit sa uskutoční 9. februára a prebiehať bude prostredníctvom videoformátu. Vyhlásil to minister financií Siniša Mali po schôdzi národných koordinátorov pre spoluprácu s Čínou a 17 krajinami východnej a centrálnej Európy. Minister Mali verí, že samit prispieje k zachovaniu kontinuity dialógu na najvyššej politickej úrovni a že otvorí nové smery spolupráce. Podpredsedníčka vlády a ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová dnes v Novom Miloševe otvorila prevádzku Pepo Energy, ktorá bude vyrábať prúd z obnoviteľných zdrojov energie. Je to veľmi dôležité pre Srbsko, pretože okrem 28 bioplynových elektrární otvárame ďalšiu. Podotkla Michajlovičová spresňujúc, že sa v Srbsku buduje celkovo 73 bioplynových malých elektrární. Podľa jej slov, naša krajina bude čoskoro vyrábať viac elektriny z bioplynových zariadení než Slovinsko, Chorvátsko a Čierna hora spolu. Elektráreň Pepo využíva biomasu ako hlavnú surovinu na výrobu plynu, z ktorého sa vytvára elektrický prúd a tepelná energia. Do tejto mini elektrárne bolo vložených 5 miliónov eur a zamestnávať bude 30 pracovníkov. V Srbsku sa doteraz cez stránku e-úprava alebo cez call centrum prihlásilo na očkovanie proti koronavírusu vyše 636 000 ľudí. Zatiaľ bolo zaočkovaných 276 000 občanov. Na očkovanie môžu prísť iba tí, ktorí sa riadne prihlásili a boli elektronicky pozvaní na presný termín. Na priblíženie dnes bolo na očkovanie pozvaných 24 163 ľudí. Podľa údajov zo včerajška, podľa Financial Times je Srbsko na 9. mieste na svete a tretie v Európe podľa počtu zaočkovaných vzhľadom na celkový počet obyvateľstva v krajine. Štátny tajomník ministerstva zdravotníctva Mirsa Derlek vyhlásil, že občania majú rešpektovať pridelené termíny, aby sa nevytvárali tlačenice. Podľa neho očkovacích látok je dostatok a ďalšie zásielky Srbsko ešte očakáva. Najprv nové údaje zo Srbska zo stránky COVID-19 RS. Za posledný deň bolo v našej krajine testovaných 13 488 ľudí, z nich 2080 malo pozitívne výsledky. Stará Pazova, podľa posledných údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica, v našej obci bolo za posledný deň zaregistrovaných 18 nových prípadov nakazenia koronavírusom. Momentálne je u nás 233 aktívnych pacientov s touto diagnózou. Keďže sú dve COVID-ambulancie, v Surduku a Krneševciach zatvorené. Pred COVID-ambulanciou v Starej Pazove sa opäť môže vidieť vyšší počet ľudí, ktorí čakajú na prehliadku. A to je najmä v predpoludnejších hodinách. V posledných dňoch sa v COVID-ambulancii hlási okolo 100 ľudí a z nich asi 10% má pozitívne výsledky. Od včera vstúpil do platnosti zákaz prejazdu cez železničné priecestie smerom zo Starej Pazovy ku Golubinciam. Obchádzka vedie cez Indiu a je v dĺžke 12 kilometrov. Práce na rekonštrukcii železnice by mali trvať do začiatku júla. V tej súvislosti novému režimu sa musí prispôsobiť aj dopravný podnik Lásta Sriem. Riaditeľ Zoran Tomaševič potvrdil, že cestujúcich budú prevážať po obchádzke vedúcej cez Indiu. Cestovné zatiaľ ostáva nezmenené. Zmenší sa počet odchodov zo stanice Stará Pazova, ale netýka sa to najkritickejších hodín, keď je na stanici najväčší počet cestujúcich. Dopravný podnik včera zverejnil dočasný nový harmonogram odchodu autobusov zo Starej Pazovy a dnes ho doplnil ešte o jeden spoj navyše, takže zo Starej Pazovy do Popiniec ide autobus o 4:10 a 16:30, zo Starej Pazovy do Petiniec v časoch 6:00, 12:00, 15:30, 18:50 a zo Starej Pazovy do
Lubiniec v časoch 5.45, 8.20, 14.20, 20.45 a 22.30. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii podajú trestné oznámenie na príslušný súd na dvojicu mužov vo veku 57 a 66 rokov kvôli existencii podozrenia, že sa dopustili trestného činu ťažkej krádeže. Sú podozriví z toho, že na parkovisku v blízkosti Cintorína rozbili okno na osobnom automobile a ukradli z auta tašku, v ktorej boli peniaze, dva mobilné telefóny, platobné karty a osobné dokumenty. Mnohí žiaci sa dnes potešili, keď sa dozvedeli, že zajtra sa do školy na vyučovanie nejde, a to preto, lebo všetky školy v Srbsku majú oslavu. Každý rok 27. januára slávia sviatok svätého Sávu, patróna školstva. Je to síce pracovný deň, ale bez riadneho vyučovania, a keďže kvôli epidemiologickej situácii platia viaceré opatrenia záväzné aj pre školy, žiaci zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove ostanú zajtra doma. Budú si však môcť ráno od 9. hodiny pozrieť online program, ktorý pripravila skupinka žiakov tejto školy. Školský sviatok svätého Sávu sa oslavuje od roku 1840, kedy to navrhol Anastasie Nikolič, rektor Líca v Kragujevci. Miestny odbor Matice slovenskej Stará Pazova, Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny Nový Sad a Skús Hrdinu Janka Čmelíka pripravujú na začiatok februára promóciu novej knihy. Bude to konkrétne 5. februára. Publikácia má názov Zoznam vojvodinských Slovákov padlých vo Veľkej vojne 1914 až 18. Túto knihu napísal profesor Jaroslav Miklovic a prezentácia sa bude konať o 18. hodine v divadelnej sále v Starej Pazove. Streda oblačná, bez slnka, no meteorológovia pripúšťajú možné jemné sneženie. Bude chladno len okolo 0 až 1 stupňa a zo západu bude fúkať mierny studený vietor. Na záver nakúkneme do vojvodinského kalendára. Dnes sú tam mená Svetoboj a Tamara. Pri zajtrajšom dátume je zmienka Ján Zlatoústy. Na dnes to bolo toľko z našej strany. Ďakujeme za priazeň, majte sa pekne.